Takže ja vás zdravím u prvého videa v tejto sezóne na bicykli. Nachádzame sa na Hrabove, na Kalvárii. Je ešte ráno, čiže je takých 8 stupňov, možno 6. Išiel som až z môjho domova skoro 10 km, aby som vám tu natočil video na rozprávkovom enduro, ktoré pôjdeme jazdiť, ale iba ten spodok. No, toto bude taký mini video, lebo som si myslel, že pôjdeme modrý zamad, ale sa tam rúbe drevo, ťažba dreva prebieha a lesník ma na to upozorní, tak som radšej odtiaľ odišiel. Ale mám tu novinku, mám nové brzdy Magura MT7 Pro, aj vzadu, aj vpredu. Vpredu 220 mm kotúč a vzadu 203 mm kotúč a 4-piestové brzdy, takže je to po prdeli. Lepšie to brzdí, ale ešte to rozjazdiť a bude to najlepšie brzdiť, no. Takže tak, ukážem vám cestu, ako som šiel a pôjdeme to rozprávkové enduro. Nebudol som to. Vidíte, nebudol ani vyskakovať z bicykla. Ideme na to. Myslím, že keď sa rozbehne, že to pôjde lepšie. Tak musím šlapať. Som to všetko musel poskákať, čiže ako. Tak je to celkom dosť. Po off-season, je off-season. Po zime. Cez zimu som vôbec nebol na bicykli, takže. Fuj. Môžeme to tak, vieš, že šupnúť, že tuto dole a bum. Toto backflip a bum do ľadu. Kokos, to by si nechcel do takej studenej vody. Ešte takýto rozručený, aký som. Ty kokos, to by tak hnusne bolo. Dáme si tuto zjazdík dole. Poďme na hot dog. Hot dog, I love it. Hot dog is the best food after biking. Ja Angličan.
Na parádu. Ideme na hodok. Takže hodok musí byť. Dobre, teraz si dáme schodíky. Ja vo veľkej rýchlosti, lebo sa nemá ako rozbehnúť, ale toto nebolo akože najmenšej rýchlosti, takže ešte to je dobré. Takže toto je koniec videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, v komentároch chcete niečo dodať. A ja sa s vami lúčim. Pri najbližšom videu budeme asi niekde v bike parku, takže sa veľmi teším, ak vôbec ešte už otvoria, lebo zatiaľ je, no nie že veľa snehu, ale dosť zasnežili umelého snehu, čiže ale kálnica hádam otvorí a ak sa bude dať, tak pôjdeme. Takže lúčim sa s vami, čaute.